Nie je to tak, ako to vyzerá. Počkaj, ty si nám niečo nasypala do drinkov? Jediné, na čo dnes myslím, je, aby som zatestovala. Ide o to, že nechceš byť chirurg? Chcem, ale nie takto z donútenia. Krucina, vy ste čo, slepá, alebo čo ste? Drahé. No nielen, že drahé, ale požičané, odrý ty bilej. Je to ona? Áno, je to Vilma, čo ste už úplne oslepli? Podľa mňa musíme okamžite spraviť hysterektómiu, inak nám tu vykrváca. Čože? Nemocnica. V útorok o 20:35 na Jojke.